že začínam dnes experiment, tak som to vyskúšala a do 10 minút bola tá migréna preč. Ja som normálne paf a pomohlo mi toto. Pomohlo mi toto. Je to aj na tak, akože proste ľudia starší, ktorí už trpia aj demenciou, má sa to zlepšiť a takéto veci. Teraz som tak zvedavá, čo tam je, keď mi to pomohlo a pritom to vôbec nie je napísané, že na migrény. Mysel jasná, úplne, ako by som to povedala, taká, ako, taká číra, jasná,